Pekný deň. Prišla ku mne otázka, čo mám robiť, keď moja svokra používa vety typu na moje deti. Nehanbiš sa, ešte máš dudel. Nehanbiš sa, stále nosíš plienku. A toto nerobia dobré dievčatka a tak ďalej a tak ďalej. Hej. A do akej miery mám chrániť svoje dieťa? Do akej miery ho mám nechať a veriť, že to zvládne? V prvom rade ja verím, že deti nie sú bezmocné. Hej, aj keď sú malinké a nevedia ešte rozprávať, nie sú bezmocné. A im veľa vecí nemusí vadiť, ktoré vadia vám. A potom sú veci, ktoré už môžu byť na nemoc a vtedy budú potrebovať vašu pomoc. Ako to zistiť? Ak ste takto v spoločnosti alebo idete na chatu, na viacdňovú so svokrovcami alebo so starými rodičmi, so svojimi rodičmi, ostaňte na svoje dieťa napojené. A to neznamená, že ho musíte stále kontrolovať, stále dozorovať, stále strážiť, len zostaňte napojené. Aj keď ste s niekým iným, rozprávate sa s niekým iným, alebo niečo iné robíte niekde inde, tak len tam majte niekde, že je tam niekde vaše dieťa, občas po očku pozrite naň a vnímajte. Vnímajte, že ste tam spolu. A ono vám dá najavo, kedy tú pomoc potrebuje. A vy to spoznáte. Vy ste matky, vy to spoznáte. Čo sa tam ale deje, keď babka hovorí takéto veci u vás? Vás to strašne trigruje. Vo vás to spúšťa nejaké reakcie. Že to takto nemôže, že to bude mať nejaké následky. Hej, strach z následkov a dopadov na moje dieťa. Že sa bude cítiť menej cenné, nie je dosť dobré, že do neho vlastne vštepia niečo, čo vy nechcete, pretože vy to takto nerobíte. Ja by som vás tu chcela len upokojiť, že vy ste stále tá najdôležitejšia osoba pre svoje dieťa. Je jedno, čo bude hovoriť babička, detko, suseda, pretože s vami to dieťa trávi najviac času a vy ste pre neho tá hlavná osoba. Čo je dôležité, aby ste sa s ním o tom bavili. A aj keď je malé ešte, aj keď si myslíte, že nerozumie, hovorte mu a vysvetľujte si tie situácie. Kľudne aj potom. No vieš, babička to hovorí, lebo sa bojí, že nezahadzujte toho tretieho, neohovárajte ho, nehovorte o ňom škaredo, len sa to snažte vysvetliť a snažte sa nacítiť do tej babky. Zobrala som si teraz na paškal babku, ale môže to byť ktokoľvek iný. Snažte sa nacítiť, že prečo to tak asi hovorí. Čo za tým má, hej, čoho sa bojí. A väčšinou je tam vždy strach, hej. Poviem vám príklad, svokra vidí, ako vnuk skáče po gauči a povie, rozbiješ si hlavu. Hej? A vy môžete povedať, to dieťa ostane zarazene stáť a vy môžete povedať, a babka sa bojí, že padneš a oblížiš si. Nikoho ste nezhodili, a len ste to svojmu dieťaťu vysvetlili svojimi slovami. Vlastne robíte takého tlmočníka medzi nimi, ale veľmi citlivým a láskavým spôsobom, pretože nikoho neurážate. Hoďte si tam tú dôveru, že aj to dieťa si vybralo aj vás, aj vašich rodičov pre niečo. Dostáva tiež svoje lekcie a učí sa. Učí sa komunikovať aj s nimi, aj inak. Učí sa komunikovať aj s inými ľuďmi a iným spôsobom, ako je zvyknuté u vás. Rešpektujúco. Ja som to napríklad robila tak, že som dceru nechávala u svokrovcov samú. Už aj keď bola malá, tak som ju nechávala tam, ja neviem, možno mala 2 roky, rok a pol, 2 roky, pokiaľ tam zostať chcela a pokiaľ sa tam pýtala aj znovu a že bola s tým v pohode, tak som išla vedľa do kaviárne a robila si na počítači veci. Alebo som bola vedľa v izbe a čítala si knižku a brala som to zároveň ako svoj oddych. Svokrovci boli happy, že nie sú pod drobnohľadom matky, že sa môžu správať prirodzene a zároveň tá mucha stále. A zároveň si medzi sebou mohli vytvárať vzťah po svojom. Aj oni sa učili, ako s ňou komunikovať, pretože ona im dala najavo, keď sa jej niečo nepáčilo a oni s ňou ten čas chceli tráviť. Čiže aj oni sa prispôsobovali, aj ona sa prispôsobovala a naučili sa spolu komunikovať.
že to nie je podľa mojich predstav, alebo že to nebolo podľa mojich predstav. Akože, komu to vadí? Je to ich vzťah, ktorý si oni budujú. No, takže zasa, spoznajte si to v tomto svoje, čo to vo vás vyvoláva. A zbavte sa toho, vyčistite si to. Zostaňte napojení na svoje dieťa a povedzte si, že rozpoznáte, kedy potrebuje vašu pomoc a kedy nie. Že to skrátka budete vedieť, že to skrátka ten impuls k vám príde, kedy áno a kedy nie, kedy už je dosť. A bavte sa s dieťaťom o tom, čo sa deje, čo sa dialo a ako to asi bolo myslené. Možno z vášho pohľadu. Hej? Ja stále zdôrazňujem, to je môj pohľad. Ja vlastne skutočne neviem, ako to ten druhý v sebe má, ale ja si to takto myslím. Hej? Aby som tam nedávala také tie fixné statusy, že takto to určite je. Neviem, ale myslím si. Hej? A pomôže to objasniť tú situáciu. A môžete im robiť tlmočníka. Prekladať to do svojich slov a svojou rečou, bez toho, aby ste niekoho urážali. To chce cvik, to chce tréning, nevždy to ide hneď, možno vám tá správna veta napadne až o hodinu alebo na druhý deň, ale to je úplne v pohode, pretože na budúce už to bude pohotovejšie. No, takže asi toľko to.